Dobrá nálada, pohyb na čerstvom vzduchu a starodávna lyžiarska výstroj boli charakteristickými znakmi retro lyžovačky, ktorú zorganizovali mladí zanietenci v malebnej dedinke Riečka neďaleko Banskej Bystrice v sobotu 23. februára. Chceme, aby sa stretávala táto dedina, aby tu boli aj mladí, aj starší, aby vlastne videli, ako sa tu všetko dakedy riešilo. A jedná sa vlastne o to, aby sme sa tu stretli, aby sme sa dobre zabavili. A je to vlastne zásluha pána, ktorý pred 33 rokmi tento vlek spustil. My sme ho po nejakých 30 rokoch alebo 15 rokoch obnovili a takto sa stretávame tu už druhýkrát. Kedy ste tento vlek postavili a aký bol účel a dôvod toho, že ste vôbec sa pustili do takej práce? No, keď to bola zábava, robili sme to pre naše deti, pre susedov, pre ich deti. No a skoro vtedy ešte aj pre nás kúsok, s tým, že aby mali nejakú radosť z nejakého pohybu. Aký dlhý je ten vlek? No, má 220 metrov dĺžku dráhy. Bolo potrebné nejako upraviť ten svah predtým, aby tu ten vlek mohol vzniknúť? No, malinké opravy, len niektoré stromky vyrúbať. Na svahu ste mohli vidieť kostýmy od výmyslu sveta. Kostýmy sme zobrali z padlášov, od susedov, od kamarátov, od známych a vlastne obvolali sme ľudí, aby nám dali staré veci a myslím, že sa tu dá vedieť všeličo možné. Sú tu staré lyže, drevené kandaháre, ktoré sa tak aj volajú. Majú aj viazanie, vlastne to viazanie sa volá celé kandahár a vlastne sú tu ľudia preoblečení do dobových kostýmov, či sú to policajti, či sú to vojaci, či sú to starí ľudia, ako sa dakedy chodilo, ako sa dakedy obliekalo a ako sa hlavne dakedy lyžovalo. Presliekla som sa za paničku z tých 50. rokov a veľmi sa mi páči, že sa celá dedina zišla a máme teraz krásny sneh, takže využijeme ho. Oblečenie máme zapožičané zo Slovenskej opery, z štátnej, z Banskej Bystrice a lyže sú darované obci Riečka od rodáka z Riečky, pána Barana, ktorý podľa zachovaného listu vyhral preteky na Králikoch v roku 1935. No, keď sme sa obliekali len, čo bolo doma, nejaké modernejšie, aby sme nepremokli, lebo čo, ale ináč nič čo vynikajúce, lebo čo. Páči sa ti táto akcia? Áno. Prečo? Alebo čo na nej najviac sa ti páči? Lebo je zabavná. A o zábavu veru nebola na sobotnej retrolyžovačke núdza, najmä v prípade, kedy sa dobovo oblečení športovci rozhodli rozcvičiť pred súťažnými jazdami Spartakiádou. Ide hlavne o to, aby aj tí mladí ľudia trošku videli, čo bolo pred niekoľkými 60-70 rokmi, ako sa ľudia vedeli zabaviť, ako vedeli športovať a aby skrátka videli, čo sa dialo v rokoch pred tých 70 dozadu.